Menu, pôsobnosť ministerstva. Do tohto menu sa dostaneme, ak v hlavnom tmavomodrom páse klikneme na odkaz Pôsobnosť ministerstva. Keď kdekoľvek sme klikneme na toto menu, otvorí sa nám nová podstránka tohto menu. Pod hlavičkou tmavomodrého pásu sa nám ukáže nadpis veľkým modrým písmom Pôsobnosť ministerstva. Pod týmto názvom vidíme sivé obdĺžniky, v ktorých strede sú odkazy na jednotlivé menu tohoto hlavného menu. Umenie a kreativita, kultúrne dedičstvo, média, audiovízia a autorské právo, cirkvi a náboženské spoločnosti, štátny jazyk a Matica slovenská, medzinárodná spolupráca. Pod týmito sivými obdĺžnikmi je z každej oblasti vybratých niekoľko menu, ktoré sú podľa ministerstva asi dôležité. Pod odkazom Umenie a kreativita sú vybrané odkazy. Umenie a kreativita, kultúrny a kreatívny priemysel, vzdelávanie. Pod odkazom kultúrne dedičstvo sú vybrané odkazy. Nehmotné kultúrne dedičstvo a tradičná ľudová kultúra. Kultúra znevýhodnených skupín obyvateľstva. Pod odkazom média, audiovízia a autorské právo sú vybrané odkazy. Média a audiovízia, autorské právo. Pod odkazom cirkvi a náboženské spoločnosti sú vybrané odkazy registrované cirkvi a náboženské spoločnosti, evidencia cirkevných právnických osôb. Pod odkazom štátny jazyk a Matica slovenská sú vybrané odkazy štátny jazyk, kultúra národnostných menšín, kultúra Slovákov žijúcich v zahraničí. Pod odkazom medzinárodná spolupráca je vybraný odkaz Európske hlavné mesto kultúry 2026. Všade pod posledným z vybraných odkazov je ďalší odkaz s trochu menším písmom zobraziť viac. Pod týmto pásom stránka pokračuje názvom veľkým písmom aktuality a pod ním sú rovnaké aktuality ako na vstupnej stránke ministerstva. Tento pás je ukončený bielo-modro-červenou trikolórou, pod ktorou je pevný modrý pás nazývaný tiráž. Naša aktualizácia 26. októbra 2024.